Ahojte priatelia, volám sa Andrej a dneska máme na recenzii humanoidného robota od Tesla, ktorý sa volá Optimus 3. generácie. Tento robot nám sľubuje revolúciu v našom vnímaní domácnej a priemyselnej práci. Tak poďme sa pozrieť, čo dokáže a ako vie zmeniť náš život. Optimus Gen 3 je humanoidný robot vyvinutý spoločnosťou Tesla. Je vybavený najmodernejšími technológiami, aby vedel vykonávať množstvo úloh, od pomoci v domácnosti po prácu v priemysle. Jeho dizajn kombinuje eleganciu a funkčnosť, čo ho robí atraktívnym pre používanie v rôznych oblastiach. No, a prvá vec, ktorú si na Tesla Optimus Gen 3 všimneme, je jej úpravnejší vzhľad v porovnaní s predchádzajúcou generáciou. On má menej viditeľných tých káblov a iných vnútorností a dizajn je prehľadnejší. Okrem toho sa robot stal o 10 kg ľahčí a vďaka vylepšeniu konštrukcie sa jeho rýchlosť zvýšila o 30%. Pohyb Androida sa stal plynulejším a presnejším. Robot má kompaktné a ergonomické telo, ktoré kopíruje ľudské proporcie. Vstavané senzory a kamery umožňujú Optimusu Gen 3 orientovať sa v priestore a integrovať s objektmi. Osobitná pozornosť bola venovaná bezpečnosti. Robot je vybavený systémami na prevenciu kolízie a núdzové zastavenie. Optimus Gen 3 je schopný vykonávať rôzne úlohy vďaka výkonnému softvéru a umelému intelektu. Môže pomáhať v domácnosti, ako je upratovanie a príprava jedla, pracovať v priemysle, kde vykonáva úlohy vyžiadujúce vysokú presnosť a opakovateľnosť. Slúži ako asistent pri starostlivosti o starších ľudí a osob so zdravotným postihnutím. Poskytuje im potrebnú pomoc a podporu. V Optimus Gen 3 používa aj úplne nové ruky s 11 stupňami voľnosti, pohonmi a tlakovými senzormi na všetkých prstoch, čo umožňuje presnejšiu interakciu s objektmi. Inžinieri aktualizovali aj chodidla, vďaka čomu sa tvar chodidla viac podobá ľudskému chodidlu a pridali snímače sily a krúťaceho momentu. Okrem toho krčný kĺb dostal 2 stupne voľnosti pre flexibilnejšie otačanie hlavy a vďaka tomu všetkému sa pohyb robota viac podobá ľudskému. No a ako som spomínal, tie senzory, čo on má na prstoch, oni slúžia na to, aby sa on vedel správať so krehkými objektmi. Na videu to je vidno, ako on sa správa s tými vajíčkami. Optimus Gen 3 sa ľahko ovláda cez intuitívnu aplikáciu na vašom smartfóne alebo tablete. Okrem toho podporuje hlasové príkazy, čo robí interakciu s ním ešte jednoduchšou. Môžete mu zadať úlohu alebo sa spýtať na jeho aktuálny stav jediným slovom. Dobre, na záver si môžeme povedať, že Tesla Optimus Gen 3 je krokom do budúcnosti, kde sa roboti stávajú našimi spoľahlivými pomocníkmi v práci a každodennom živote. Kombinuje najnovšie technológie a jednoduchosť použitia, čo z neho robia jedinečnú ponuku na trhu. Ak sa vám toto video páčilo, tak môžete mi dať like a prihlásiť sa na náš odber kanálu. Dovidenia na budúce.